Si to Greta celé len vymyslela, čo? Si v poriadku, láska, nič ťa nebolí? Všetko ma bolí pri predstave, že... Springuška. Čo? Ja... nepoletím do Tronzo. Sperovko, počúvaj. Celé noci si makal na tom Grante. Celé noci. A teraz toto. Ale Grant je jedna vec, a lietadlo druhá. Ja viem. Ja mám panický strach z lietania. Dobre. A za žiadnych okolností nenastúpim do stroja, ktorý porušuje všetky fyzikálne zákony. No, pani suseda. Pani suseda, tak čo? Už sa dohodneme? Haló. Hej, haló, Bohdalová, preberte sa. Môže sa so mnou konečne táto hrozná ženská baviť o škode, ktorú mi spôsobila? To vy ste hrozný chlap, pán Záboj, a ja mám teraz úplne iné starosti, ako sa s vami rozprávať o nejakom vytopenom byte. Jasne, vy máte vždy iné starosti, ako sa baviť so slušnými ľuďmi. Krava jedna namyslená. A vy ste nula, čo sa po mne stále iba vozí. Zatiaľ, čo ja a môj George. Dneska mal za mnou prísť, ale odvelili ho. Áno. Môj George je vojak a odvelili ho rovno do vojny. Namiesto toho, aby bol so mnou, teraz bojuje niekde v Malajzii s postavcami. Oh, takže váš priateľ je americký vojak? Áno, pozrite si ho profil. Nathan Joyce Skywalker a... Madam, prepáčte, ale... na Malajzii v súčasnosti žiaden ozbrojený konflikt neprebieha. Posledný konflikt tam bol v roku 1957. Myslíte si, že môj snúbenec klame? Myslíte si, že bude obyčajným smrteľníkom vešať na nos nejaké tajné miesta vojenských operácií? To si naozaj myslíte? Dobre, dobre, my vás teraz uložíme, dobre? Adam? Tak to som netušil, že Bohdalovej frajer je hrdina. Víš, láska? Aj ty by si mal byť hrdina. Čo je jeden let do Tromzo? Nepočula si? Žiaden vojnový konflikt tam nie je. A okrem toho, ako sa volá ten jej frajer? George Nathan Skywalker? Viete, ja som tomu sama nemohla uveriť, že sa mi podarilo také veľké šťastie. Ja som len obyčajná úradnička, viete, a nikdy som nemala šťastie v láske. A potom sa objavil taký dokonalý chlap a on veľmi túži po dieťati a ja mu to chcem splniť. A nemôžem teraz prísť o všetko. Vy choďte preč, ja vás tu nechcem, pani doktorka, pošlite ju preč, ja nebudem počúvať, že nebudem mať dieťa. Pani doktorka? Je tu prievan. Nemám ten pocit. Buďte taká dobrá a dajte pokoj mojej pacientke. Prosím.